Zdravím ľudia, tu je Martezeska a mám tu správu ohľadom DC projektov, pretože režisér Todd Phillips oficiálne potvrdil pokračovanie Jokera. Jokera sme tu naposledy mali takmer pred 3 rokmi a bol to obrovský úspech, ktorý asi nikto nečakal. Zozbieralo to všetky možné ceny, všetky ocenenia, pretože to bol takmer bezchybný film. Ja som nikdy nepochyboval o tom, že Joker dá miliardu. Asi som bol jeden z mála, pretože nebol dôvod na to, aby ten film nedal miliardu. Pretože nebol na nič napojený. Nebol napojený na Snyderverse alebo na nejaké veľké DCU. Bol to projekt, ktorý stál na svojich vlastných nohách. A už len vďaka tomu bola jasná garancia na úspech, keďže ho hral vynikajúci Joaquin Phoenix, tak to by nepochybovalo o miliarde. Len blázon. Aj sa to naplnilo. To, v čom som veril. A dalo by sa povedať, že takmer okamžite boli potvrdené nejaké práce na pokračovaní, ale dlho bolo o tom ticho, že si už aj ľudia mysleli, že z toho projektu pravdepodobne nič nebude. Ale teraz, keď sú obrovské zmeny vo Warner Brose, prišiel David Zaslav, ktorý povedal, že Todd Phillips bude konzultant a poradca, kam bude DCčko smerovať. Tak určite Todd Phillips s veľkou radosťou až teraz radšej oznámil to pokračovanie. Pretože idiot Toby Emmerich, ktorý bol proti prvému filmu a vôbec mu neveril, je preč a nerozhoduje o DC projektoch. Pretože Toby Emmerich tomu ledva dal rozpočet 50 miliónov a prinieslo to krásnu miliardu. Preto je dobré, že tento človek je fuč a Walter Hamada sa k nemu čoskoro určite pridá. Todd Phillips ale ohlásil aj názov, ako sa to presne bude volať. Bude sa to volať Joker, Folie and Deux. Scenár napísal Scott Silver a Todd Phillips. A je tam na konci taká zaujímavá perlička, 18. maj 2022. Tedy sme čakali veľké veci a potom boli ľudia sklamaní, pritom Warner Bros. Discovery tam bolo ešte len mesiac a ľudia hneď čakali, že bude ohlásený Snyderverse, že sa obnovila, budeme mať Dyer Cut a pritom sa to vôbec nestalo, ale o tom potom, to som vysvetlil, prečo tomu tak bolo, ale niektorí to doteraz nepochopili. Ale tu je zaujímavý ten názov, pretože vo francúzštine Folie à Deux znamená, že sa nejako tá duševná porucha prenesie z jedného človeka na druhého. No a s kým býva spojený Joker? No samozrejme s Harley Quinn. To znamená, že ak by sme v tomto pokračovaní uvideli Harley Quinn, tak už by ho nehrala nádherná sexica Margot Robbie, ale úplne niekto iný. Teraz toto, čo poviem, sú veľké fámy, že k Joker projektu sa pripojila Lady Gaga, ktorá ukázala, že je nadaná herečka a že je veľmi šikovná, čo nám dokázala jediným filmom, za ktoré aj dostala ocenenie. Myslím si, že tento film by krásne mohol ukázať ten vzťah medzi Jokerom a Harley, ktorý je samozrejme šialený. A dokonca by na to dokázal krásne nadvesené koniec Jokera, pretože vidíme na konci Artura Flecka psychiatrické liečebny a on sa práve s Harley zoznámil v tej psychiatrické liečebny ešte keď bola Harley doktorka Kvízelová a to len dokazuje, že inak Harley je veľmi inteligentná osoba, keďže je psychiatrička, nie je to žiadna hlúpa ženská a tam sa zoznámila s Jokerom a Joker spoznal jej slabé stránky a využil jej vo svoj prospech. Dalo by sa povedať, že Harley sa dostal do hlavy, tak by sme mohli uvidieť útek Jokera aj spolu s Harley, že mu pomôže, ona tam príde ako psychiatrička, omráči tam stráže a vyrazia do Gothamu robiť zločin a mohlo by sa aj nejako tak psychologicky ukázať ten ich vzťah tak do hĺbky, celé to nejako krásne prekresliť. Niečo také sme trošku videli aj v susedsku Davida Ayra. Ale keďže jeho reálnu verziu sme doteraz nevideli, uvidíme ju až niekedy inokedy, tak to by som s tým vôbec nejako neporovnával. Teraz je šanca ukázať krásne Jokera a Harley, ja by som bol za to veľmi rád. Ale kto vie, za akým nápadom prišiel Todd Phillips a Joaquin Phoenix. Rozhodne idú do pokračovania preto, pretože majú určite niečo dobré
a Joaquin Phoenix už aj číta scenár k tomuto pokračovaniu. Nám nezostáva teraz nič iné, ako len čakať na toto pokračovanie, uvidíme nejaký trailer, o rok možno a už budeme vedieť, kam vietor fúka. Ale povedzte mi, čo si vy o tomto myslíte, či uvidíme nejakú novú Harley Quinn v DC-čku, či mám pravdu v tomto, alebo čo by ste vy chceli, aby nám ukázalo pokračovanie Jokera. Mne nezabudnite dať like a odber, budem vám za to naozaj veľmi vďačný, fakt mi to pomôže a vám nech sa darí, majte sa zatiaľ.